ak milujete netradičné šaláty, tak tento musíte určite vyskúšať, pretože on je síce z čerstvej zeleniny, ale zároveň je teplý. Nakrájame si cibulku a takisto hlivu a budeme ich opekať na olivovom oleji. Zoberieme si hlivu ústricovú. Vy viete, že ja milujem hlivu ústricovú. Hliva ústricová je veľmi zdravá, obsahuje extrémne veľa beta-glukánov, ktoré potom neoglukán dáva do takýchto kapsúl. A vy môžete vlastne využiť všetky benefity neoglukánu takto v kapsulkách a potom si robiť takéto zdravé jedlá z hľivy ústricovej ako doplnok. Teraz ideme tú cibulku aj s hlivou jemne opražiť na olivovom oleji. Na pánvici dáme trošku olivového oleja a dáme opiecť cibulku. Hlivu posolíme, dáme tam aj trošku čierneho korenia. A restujeme. No a kým sa nám restuje hliva, tak my si pripravíme základ na šalatík. Ja používam tieto maličké Little Gems, sa tuším volajú tieto šalatíky. Môžeme tam dať kúsok repikatého celeru, na tenučko. Dáme tam paradajky, posolíme teraz, trošku olivaču. Parmezán tam nakrájame, ale nakrájete ho tam na tak hrubšie, že nie strúhať. No a takto krásne vyzerá tá naša hliva opečená aj s cibulkou. A my to tam hneď dáme a hneď to musíte zjesť, pretože vám ten šalatík potom zvedne. Aj keď to možno znie divne, že dať si teplý hlivový šalát, ale určite to vyskúšajte. A keďže ja všade dávam sezamové semiačka, dám ich aj sem. A máme hotovo.